Ľudská rasa nevie a čo viac ani nemôže poznať každú jednotlivú vec, ktorá sa skrýva v hlbinách mora. Čo možno vysvetľuje našu večnú fascináciu a úplný strach z neho? Za každým, keď by sme si radi mysleli, že sa nám konečne podarilo katalogizovať všetky bizárne oceánske zvieratá planéty, vyplaví sa na breh nejaký nový tajomný morský tvor, len aby nám pripomenul, ako málo toho skutočne vieme. V dnešnom videu sa spolu pozrieme na jedného záhadného tvora, ktorého sa podarilo nájsť vyplaveného na pláži po hurikáne. Som zvedavý, čo na to poviete, pretože mňa osobne video, ktoré o chvíľu uvidíte, naozaj vydesilo. A to si nerobím srandu. Pred pár rokmi sa na internete objavilo video, ktoré spochybňuje jadro legendy. Video údajne ukazuje mŕtvú morskú pannu objavenú v troskách, ktorú zanechal hurikán Ike. Je to mýtus alebo realita? Skutočne existujú morské panny? Jednému chlapíkovi sa totiž podarilo nájsť na pláži morskú pannu, ktorú tam pravdepodobne vyplavil silný hurikán. Na videu môžete jasne vidieť, ako vyzerá mŕtvola morskej panny, ktorú vyplavilo na pobrežie americkej Floridy po tom, čo túto oblasť zasiahol hurikán. Čo je ale škoda, že ani video, ani osoba, ktorá ho zverejnila, neposkytujú viac informácií o tom, kde presne na akej pláži bolo telo nájdené alebo presný dátum, kedy osoba dané telo našla. Samozrejme, video vyvolal na internete burlivú diskusiu, či je to celé podvrh alebo nie. Niektorí youtuberi majú isté obavy z pravdivosti záberov. Najväčšie starosti, respektíve obavy, či sú zábery pravdivé alebo nie, im robia hlavne tieto dve veci. V prvom rade je celkom jasné, že tvár a ruky tvora sú v pokročilom štádiu rozkladu. Tak ako je potom možné, že na hlave má stále obrovské množstvo vlasov? Podľa mňa by už v tomto okamihu mali vlasy dávno vypadnúť, alebo sa mýlim? A po druhé, môžete jasne vidieť, že morská panna je nejakým záhadným spôsobom stále nalíčená, čo by predsa u tvora, ktorý žije pod vodou, ako by to vôbec mohlo byť možné. Ale ak sa ukáže, že je to pravda, toto môže byť práve najdôležitejší objav storočia. A tiež to dokazuje, že oceán je oveľa desivejší, ako si všetci myslíme, pretože pod ním sa môžu nachádzať celé civilizácie, o ktorých zatiaľ nevieme. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Budem veľmi rád, ak na videu zanecháte palec hore.